Eu acho que o Midian depois, não, não, não. Hero, welcome. To je všecko, čeho mi bojíš? No to si mu to keca na není. Shiny, daj pokoj, já tě vidím. Ano, já tě vidím. Já nič nemám, ty kokso. Kde je tu volá kauna? Ten typek nejde za mnou, doufám, že ne. Já nič nemám, daj mi pokoj, hej, chalan. Já si najprv musím volat čo najest. Jasně, už je tu sa hanťa. Nem dobré, nem dobré, však. Daj mi volat čo rychlo, nech mám, lebo... Však toto není dobré. Kámo, zase jsem zebral tu brokonicu, čo jsem... Jedno lepšie, jak druhé. Počkej, čo jsem musím troška naludit, lebo s 15 nábojem mi tam nepojdem. Toto mi daj. Ne, že se tam skýtáš, hýbaj. Hýbaj, hýbaj, kámo, to nemůžeš, utěkaj rychlejší. Proč mám pocit, že ten oný dealing jde za mnou? No dobré, takže tu máme. Jedného. Máme druhého. Fajn. Čo jsem chcel vymeniť? Toto jsem chcel... Toto jsem si chcel zobrať. Počkaj, nie. Toto jsem si chcel zobrať. Toto sem. A teraz poprosím... Toto by som chcel. Tak ale, čo robíš? Zeber to. A ten chuj nejde za mnou. Chvála Bohu. A som sa stihnem nažombať. No, si zeberem pre istotu. Každá mi toto. A ideme ešte zobrať sem náboje. Takto. Kvéry sa budú hodiť, zlato sa bude hodiť, paradička. A tak, odbor to. Fajn, ove džusa, doplníme to do full. A dávaj, džombaj. Není tu nikto? Nikto, fajn, toto si zoberiem, tak ale... Toto som nechcel. No, nemusím mať dve rovnaké, fajn, zoberieme si len toto. A ideme pozrieť, čo mi tu chalanisko nehal, respektíve nenechal. Ukáž, čo tu máme, nič moc, náboj si zoberiem, ďakujem. Budu sa hodiť. Rozmlátime všetko. Mám, no, tak každý XP-čko, dobré, nie. Dobré, dajme toto, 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 slední to. Teraz by sa mi hodilo čo? Teraz by som zistil za štrilec. Dačka, nestihnem ten vlak. Proč ten vlak nestihnem? Tebe som pomalý. Tak to je pomalý. Mám tu aspoň motorku, na ktorý sa môžem odvesť. A tu bývala motorka. No jasné, môžeš čakať. Samozrejme, po svojich treba. Každe som... ešte mám dosť času. Prechádzame sa tu len tak po okolí. Hľadáme oponentov. Haló, oponenti, kde ste? Lebo abaká ste štrila. A hen tam je volačo. Idem na pozrieť, či tam volačo dobre nenájdem. Keď inšie nie, tak aspoň náboje, ktoré sa môžu hodiť. Teda si skočíme, kámo, je to dobré, že ličuje zase. Uzom. Kámo, ta vecička je fajnová. Sice nevím, jak by som to ešte využil, ale tak... Čo už? Toto si zoberiem, ďakujem. A teraz si chcem zobrať toto. Samozrejme si nabil, lebo však... Nemal si nabité, potom to tak aj dopadá, že? Budeš očúvať. Nemal si to prebité, prečo si to nemá prebité? Počkaj, ale zase. Tam sa strila a ja by som mohol využiť ešte túto srandu, čo mám. Dúfam, že tam nebude... Ja som pekne ďaleko.
No, tak tam musím po svojich a pozri, ten už vyprášil, čiže já už nebudem moc čo riešiť. To je na figu. Lež já tam dobehnem, ty kokso. Bude 250 tisíc rokov. Tak ale šaný, neodzej sa. Já s tím štrilac. Kamaráde! Toto sa mi ľúbilo. Tá, jasné, zas lak. A ešte mám čas. Poď. Ja vím, že si tu. Kámo, tak to bolo sakramensky tesné. To čo bolo? Kámo, keď ma chill hit. Nestihol, fajn. Lebo nemám moc, nemám. Typujem, že čo dostanem. Kamaráde! Tak toto bolo čestné. No počkaj, počkaj, ale ja by som mohol ešte pozrieť lekárničku, či sa tam nenachádza volade, lebo nemôžem ísť s 34 HPčkami a ešte mám aj mini úlohu, ktorú som evidentne asi nesplnil, pretože musím ísť s plným healthom a s plným štítom. Takže kde nájdem kartu. Jedine, že mi tu ešte Ipek bol. Nemám kartu. No, fasa. Kámo, tak ja čo dostanem taký reč. Á, nehovorím. Á, tam je robot. Máme peniaze. Kámo, keď ma predbehne. Keď ma hentým šmeť predbehne, čo je na streche. Jo, robotko, poď sem. Fajn. No, si v čudu chlapec. Dobre. Ďakujem, to bolo pekná action. Ja to neviem hrať túto hru. Ja som sa tu ešte za tý rok a pol nenaučil. Nie, nenaučil som sa to hrať. Počkaj, ale... Mám to nabité ešte, alebo jako však? Šani. No dočkaj ma, dočkaj, ty si mi za prdelu, fajn. Dočkaj, tu máme toto Johnnyho, si načapujeme Johnny, takže dávaj do Los Champagnos, lebo neviem, ty to tady grcálny. Let's go baby, toto si zoberieme, ďakujem, toto koľko tam máme, 50, fajn, ukáž čo máme. Ja som to mal spraviť ze slurpov do mini quest je hajzlu, fajn. Shani! Toto bol adrenalínos, veľký adrenalínos toto bol. Počkaj, tu máme voľakého šuhaja. Ty by si ho mohol aj dva razy trafiť, pretože ja by som potreboval natankovať, čo ty na to? Kámo, ten bot to vybavil za mňa, aj keď som sa nežiadal, ale tak ďakujem chalán teda, no. Šakáč mi zachránil prdel. Počkaj, ale ja som tu chcel niečo zobrať ešte, takto. Hlavne si nabí. Nabí si, hovorím, nabí si. Fajn, asi teraz mi nezavedaj, pretože ja beriem každú jednu muníciu. Toto sa mi bude hodiť, takže poď. Takže mini úloha v prdeli zase. Počkaj, ale však ja by som to mohol aj takto spraviť, ja som tu videl voľakú takú vec. Aby som to rýchle splnil. Na ten user teraz nenájdem. Aha.
No já se zablbí si. Kámo, já jsem tu viděl tu srandu, ten hajzlový zvon. Kde je? Toto není ono. Toto není ono. Toto to nebude. Výborné. Další dole. OK, peniaze som zebral, nabijeme si kvr, kamo ja ten miniquest zase nespravím. Na ten dús to nenájdeš. Ach. No dobre, kde? Zdravím to tady to. Bude to kratšie. Idem tam, kde sa štrila najvac, takže ideme. Á, je to len tam hore na kopci, výborne. Zabereme si moju kámošku, auto SMGčku, pretože tu sa chlapci manglujú a nenecháme ich samozrejme čak. Hoši, máte čas? A jedou, čas! Jako frajer City bol veľký, ale tak... Kámo, nelogu však teraz! Jasné, zás nemám nabité. No, super! Kámo, 6 HPček mi ostalo, 6 HPček. Berem všetko, čo nájdem po ceste. Ide se mnou? Dobre. Komplet bounty, no to som si dobrú úlohu zebral. Kámo, ja som prebehol po tej lavičky ako frajer. Ale pozrieme sa tu slalom. Kde máme vlášik? Dobre, z tej strany, kde nejdem teraz, ja sa potrebujem odísť na vlaku. Čo z náboje, ty sa zvídu. Fajn, a ešte ľud máme aj na vláčiku. Čiža... To bude že... Fenomenalis. No poď, dávaj, poď. Takto. A už tu volá dovol. Kámo, zmizla mi pištol. To nevadí, ale ja to teraz musím vydrhať bez toho, aby ma volal do hitov. Kde mám bota? Ah, bot uteká vedľa oného. Tak ale, chalan, naskoč. Ja ti nemôžem bodať ruku. Ty sa spávneš. Že by som evidentne splnil tento questy len 500 metrov na vlaku? No jakú? Slajdujem tu, fajn! Ačkaj, že ani idem ven, lebo však ty nevládeš. Výborné, slajdli sme to, takže môžeme sa ísť zabávať. Wow, vrob som získal. Vlastne, tak ja si tu 2 hodiny šúcham prdiel, aby som získal jeden pohodený vrob. Díky, neprosím. Počkaj, tu som bol čo počul. Dole nejdem, tam sa mi nechce ísť. Dole nejdem, ale mohol by som sa čo a ako, kde by som sa, čo by som sa. A idem nasrať Zeusa, alebo... Kašľujem na to. Tu máme bunkros. Ale ešte by som chcel vedieť, kedy sa čo. Počkaj, tu je ďalšia slečna, ideme voľačo vykšeftúvať, dúfam, že mi dá voľačo lepšie, ak mám chill. Hej, slečna, poď sem.
Nevím, o tebe střílel, já potřebuji kšeftovat. Haló? No. Toto se mi teraz hodí. Fajn, zase to všechno zabugované, výborné. Toto si zoberiem, ďakujem. Kámo, volá, to se sem dobíja. Počertoch málo nábojov. Jako to som do čuku nemal čas zbírat, alebo čo? Kámo, do toho bunkra sa s tým dostať, znači, kedy sa otvorí? Jak tak pozerám, ozaj mám volá, ako na málo nábojov. Ja to nechcem, mám do... Takže potrebuje splniť quest. Alebo počkaj. To vymením za jednu brokovnicu, nebudem ju potrebovať. Kámo, ale žak. Kedy sa to hodlo otvoriť? Ja tu nebudem čakať 2 hodiny. Aby som sa tu schoval, volade. Nech ma nikto nevidí. Ale ja tu nebudem čakať, ale sa bunker otvorí. Ja idem preč. Počani, nasadaj. Idem šoferovať. Ja vidím, že to nelúbi, keď ja šoferujem, ale... Čo už. Drifta a dávaj. Jak sa dá odtúť? Vynikajúc moc, no. Takže tie zimné lokality. Počkaj, idem pozrieť tuto. Vám, tie má lútu veľo. Ten má veľa lútu. Je to ešte voľa čo zaujímavé, čo by sa mi hodilo. Splnil som aj to? No super. Kámo, ja dneska plním questy jen na radosť. No počkaj, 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 počkaj. Další byla. Kámo, ale toľko lútu, čo z nich padá. Ale čo robíš, bože? Na, plesni sa o zem. Na, to má za to. Lebo robí z prostosti. Kde mám bota? Ah, bot ešte žije. Chváľa Bohu. Bolo to ste lez do môjho trezoru. Čo tuto sranda, čo som chcel, aby sa otvorila. Tak ale šani, otvor sa. Otvor sa, hej, ale rýchle. Nepotrebujeme tu lodu, som dal. Fajn. Ideme sem. Toto. Výborne. A ešte toto by som mohol vylepšiť čo? Takto. Takto. A takto. A... Toto máme všetko? Tu máme všetko. Vynikajúc mocno, no, teraz čo by sa mi ešte hodilo? Kamarád, ale je to tých beníček, všetko poberiem. Díky. Lebo sa sem snažiť dostať, ale... Moc mu to nepomôže. Kamaráde! Počkaj, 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 ne, takto. Teraz poďte. Jako serena tá lekárnička, že tu musím nehať, ale... Nenarobí s tým nič.
Fajn. To by jsme mali dalšího. Pána na holení nabité máme. Čo si můžeme zobrať, čo se mi tu hodí? Nic se mi tu nehodí. Výborně. Takže kde by jsme mohli teraz jakože jíst? Koľko to máme lidí ještě? 21. Pojď podko, sadaj. Jdeme se troška povozit, protože jsme nahybovaní až a za ušami. A jdeme hetle. A musíme být muziku, protože musíme se zabavit. Medalonový nemá, teraz jsem odtáhl zmizel, vracet se to nebude, no za ně. Učení do kolečka, keď nejste mi do kolečka, nechce. Hezké. Potkal. Máš ho? Dostal mi jeden náboj. Super. Ale dostal jsem ho. Máme tu ještě někoho? Zadaj. Zadaj, Šani. Ideme pozrieť, čo má dobré. Čo by sa mi hodilo? Nič. Ideme jen tam. Fajn týmy. Au. Kámo, hen ten netopír, kde to hádže furt? O, po mně pálem. Dobré, odpálev. Dobré. Kalanísko si jde svoje. Ještě furt nemám splněný ten kvěl, že by som to mal. A nebudem reči, potřebujem ten minikvěl splnit. Dáma dole, nedáma dole. Nebudem to teraz riešiť, ale toto som si mohol zobrať. A ešte by som dal toto. Fajn. Hádam, to bude stačiť. Kde mám auto? No, ideme sem. No čo, ide sa odbyť, alebo kašleš na to, alebo... to som tu vybral, dobre, to sa mi dobilo toto. Kámo, pozri, jak mi to zalagovalo. Pozri, jak to zalagovalo. Aha. Kámo, pekne. Nedám si to, nedám si to, potrebujeme ešte oné. Nezeberem si to. Alebo kašla na celý quest. Celý quest bolo, ako to zvládneme, ne? Ideš ešte pozrieť tuto. Kde si? Ale no tak.
5 minut jsem v ohrození, či 5 a pol minuty jsem v ohrození. Teda, že baltina na mě. No, aspoň vola čo. Kámo, ale tak daj mi vola čo, čo tu nič najdem. A na ten just ani ona. Táto. Penička, či... Čo je to? Ešte dve čiatky potrebujem nájsť. Neviem čo strieľať po nikom. Potrebujem ešte dve čiatky nájsť. Táto sa neráta. Táto sa neráta. Prečo sa tá neráta? Fajn. Tu není žiadna? Tu není žiadna. Bola. A ja som ju zlikvidoval. No nevadí. Chlapci, vy sa pohrajte, ja potrebujem nájsť ešte jednu čestku. Chcem tu pištoľ, nechcem tu pištoľ. Vynikajúc. O, čo je to? Na čo som tu? Výborné, môžeme ísť dole. Ja nebudem teraz nasírať Zeusa, nechce sa mi do súboja s ním. Pretože to by bolo nadlho a ja to nestiem tak nadlho, čiže... Ja idem sem. Ideme počekovať, čo je tuto. A berem roha. Later, bitch, čus, ja mizím. Nezájem, že sú tam ľudí, ja mizím. Ale chcelo by to nejaké aftíčko, aby som sa mohol odvieť. Zde by... máme tady káru. Dávaj. Ideme preč. My si berem roha. Berem taky paky. A čus. Karle. Ale zaujímavé, že som ešte nestretol žádnou člováči. Žádného člováčika si nechcem tento. Au. Dobre. A, trošku som si trošku prevlak. Ja to obožilník, to zvládne všetko. Počkaj. To je ako fakt, to nikto není. No a děláš kozy nebo čo, ne? A nikdo, nikde. Tak ideme robiť záškodnícku činnosť. Bero a zvizni! Zvizni! Na tú prašivú hlavu. Dík za auto. Díky za auto, kámo. To je trusosti. To zatiaľ mu napálim na prašinu ešte moje čhorné auto. Kámo.
Dočkaj. Ale by si mohl jít asi preč, ne? Au. Kámo, já jsem tak fuaké. Tam se zaštrýla, jdeme tam. Au. Kámo, to musí vidět, když takto po vodě. Zorač. Tak ale. A on má bota. Můžeš už zosadnout a kašle na to, alebo čo? Fajn. Chce to vyluxovat. Může být. Ukaž mi toto. Daj sem toto. Výborné krylíčka máme. A to zoberiem. Díky. A ještě by som chcel tieto náboje. Ďakujem. Džemísek. Počkaj. Zlatý banán. Kukurisu. Vážne. To si dáme. Trezore nič není. Proč tam trezore nič nebolo? Jdeme pozrieť sem hore. Fajn, toto si zaberiem. Může být. Už to tu není, tak to aspoň miniem na poli, ne? Tak tu si to dáme, fajn ručko. A můžeme ji štrílat. Čo chcem zobrať toto? Dobre, další beníčko mi netreba. Peporně a jdeme štrílat. No počkej, ale... Kde se tady verbovat ty boti? Já jsem normálně teraz už zapudol. A jen tam asi nie je, čo? A nevadí, kašla na to. Hoši, hned jsem prý vás. Na mě začkajte, oni se střílejí tam na tom. Bože, lež tam já zas vylezem. Pam, pam, pam. A ne. Že ma neviděl. Vážně? Paráda. Já jsem čekal, že mi to dáváci zabrať, ale čak čo už. Pozbíráme query. Kde je ta karta? Otvor. Pustí ma nutě. Víme, čo tu máme, dobruškého. Samé šmakocinky, jen to chcem. Zlatý banán. OK. Toto chcem? Že sa vôbec pýtam, že to chcem, ne? Že sa vôbec... Dočkaj, ale... Na lekárničku alebo džujsa. Zberiem si tu lekárničku a džujsa.
ale mám tušaka, že ta lékárnička se sami vrátě hodí, jak ten šampaňo. To je správná tyba. Jdeš. Wow, kámo, jaké brutu skoky, jaké to jsou normální kloka. Kamaráde. Můžem to ještě navidět, nebo to nemůžu. Děvčul. Dobré, to rovno do středu, nemá méně starosti potom běhat okolo. Jsem tu značil hen tam, ale ty jsem na velké ploche. A jsem vedavý, jak to šmaknem já dole toto, tady to hej. To by byl bolestivý pád. Musím tady ten zipline, protože jinak se asi dole nedostanem. A na výdržku by som si nechcel. Je tu volado? Není tu nikdo. Fajn. Počkej, počkej, můžem tě navrhovat, můžem tě navrhovat, prosím, pojď sem. Kámo, na jedného bota natrafím, a ty nejde koupit. Co jsem to? Kámo, lutím 106, ale nic normálně jsem za to nenašel. Můžu se tu zapodívat, když to nepotřebujem. Tam se střílel, ale zase to bude napíjo, doufám, že to nebude ve vodě, lebo šlak trafí. Já víš, že ty zase si zkásný. Kámo, to mohli kvěda. Hned se ti venujem. Vážně. Vážně. Kámo, ne, ani ten quest, ne. Ani už si nedám, ne. Kde si? Počkej, musím jít hen tam, dočkej, tam je bot. Teď až mi ho nevím, vyfukne hen ten, ten by mal být můj, dočkej, jen tady to. Boti to boli voľaky, robili si zle. Ale chlapci, vy si nemôžete robiť zle. Slepica. Vytočne som na slepicu minul náboj. Kámo, tam be medalónovi, ja vím, že toho lutem. Ja som tam tu mi... Kde je? Jen tam, počkej, tam nebude, tam by bylo zrovna. No, fasa, ještě. Odkal, kde? Aha, tam sú dvaja. No poď si pre mňa.
Pojď si pro mě. Že bychom to zkusili takto? Ty kokso! Takže díky, že jste sledovali toto šialené video a budem pokračovat bláznivým gameplay vo Fortnite. Takže těším se na vás a pozeraj videa a nezabudni na můj sako, Abakas. Díky za každou podporu. Čau!